Ficovi sa to síce nepodarilo pred Vianocami, no rušenie špeciálnej prokuratúry ho neprešlo. Parlament sa preto ponáhľa, takže poslanci rokujú a zmeny sa pokúsia schváliť čo najskôr. Opozícia obštruje a zvoláva ďalšie protesty, takže dnes sa spoločne vyberieme do Národnej rady. Je útorok, 9. januára, meniny má Alexej, Alex a Alexia. A dnes by mala byť obloha pekná, no stále bude relatívne chladno. Denné maximá by sa mali pohybovať medzi minus 8 až 3 stupňami. Počúvate Dobré ráno? Denný podcast denníka SME s Tomášom Prokopčákom. Potešte seba aj svojich blízkych novými knihami z vydavateľstva Petit Press. Futbalových nadšencov zaujme autobiografia Jana Ďuricu i kniha Králi slovenského futbalu. Špičkový tréner Šimon Klimčík v knihe Nere ukazuje, ako športovať zdravo a bez bolesti. Petra Vlhová a Marek Hamšík v knihách pre deti hovoria, ako sa z nich stali veľkí športoví hrdinovia. V ponuke nájdete aj lahvotku pre fanúšikov Formuly 1, rivali či príbehy slovenských oligarchov s kontroverznou minulosťou. Viac nájdete na stránke obchod.petitpress.sk. A teraz už krátky prehľad správ. Prvé kolo prezidentských volieb bude v sobotu 23. marca. Termín volieb včera vyhlásil predseda parlamentu Peter Pellegrini. Druhé kolo volieb by sa potom malo odohrať o 2 týždne, 6. apríla. Pellegrini svoju kandidatúru plánuje oficiálne oznámiť 19. januára. Polícia začala trestné stíhanie pre obraz Che Guevaru v kancelárii Ľuboša Blahu. Blaha potom, ako ho zvolili za podpredsedu Národnej rady, odstránil v kancelárii vlajku Európskej únie, ktorú nahradil slovenskou. Zvesil aj portrét prezidentky a namiesto neho vystavil obraz Che Guevaru. Podľa aktualít sa prípadom už zaoberá NAKA. Trestné oznámenie na Blahu podal ešte začiatkom novembra historik Ústavu pamäti národa Patrik Dubovský. Opozícia zvolala na štvrtok ďalšie protesty proti rušeniu špeciálnej prokuratúry. Konať by sa mali v Bratislave na námestí SMP, ale aj v ďalších mestách po celom Slovensku. Progresívne Slovensko hovorí o únose štátu, o beztrestnosti a o pomste. Izrael zabil pri ďalšom útoku v Libanone veliteľa elitnej jednotky Hizbaláhu. Hnutie Hizbaláh podporuje Irán a je spojencom palestínskeho militantného hnutia Hamas. Správu o smrti veliteľa Wissama Tavila napokon potvrdil aj sám Hizbaláh. Včera úspešne odštartovala misia k mesiacu, ktorá by mala ukázať, či súkromníci dokážu dopraviť na našu prirodzenú družicu náklad. LED modulu Peregrine s dvomi desiatkami vedeckých prístrojov na palube je súčasťou programu NASA na dopravu vedeckých nákladov na povrch mesiaca. Program bol vyhlásený v roku 2018. Ak vás tieto správy zaujali, viac nových nájdete na webe sme.sk alebo v aplikácii denníka SME. To znamená, že 8. januára stiahnete zákon a budeme ho prerokovávať trestný v riadnom legislatívnom konaní. Tak, ako by sa mal tento zákon prerokovávať, nie v zrýchlenom konaní a neprerušíte rozpravu o ňom hneď na druhý deň. Ja si vás dovolím informovať, že som povedal, že preruším rokovanie Národnej rady a budeme pokračovať v programe 8. januára. A keď začneme 8. januára a Boh vie, kedy pri takomto tempe vašom skončíme, tak ten zákon budeme prerokovávať možno ešte aj dlhšie ako v riadnom legislatívnom konaní. Opozícia dosiahla drobné víťazstvo a Robertovi Ficovi sa nepodarilo vykonať plánované zmeny na prokuratúre i pri trestoch ešte koncom minulého roka. No i keď s odkladom, parlament už znovu rokuje a koalícia sa snaží presadiť svoje zmeny. Ako to teda v parlamente vyzerá, o čom sa v ňom jedná a aké dôsledky to bude mať pre tento rok, to sa už budem pýtať Jakuba Fila, zástupcu šéfredaktorky denníka SME. Chcem varovať a hovorím to dopredu, varovať pána Lipšica a spol. Ak sa domnieva, že toto naťahovanie časom má slúžiť
Na pripravované útoky proti predstaviteľom vládnej koalície. My vieme, že sa pripravujú útoky proti predstaviteľom vládnej koalície, že si zahráva s ohňom. A nič nezmení na našom úmysle zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry. Kubo, je to bežné, že parlament rokuje už 8. januára? Nie je to netradičné, že parlament rokuje takto skoro, ako väčšinou tie schôdze začínajú až v tej druhej polovici januára. Čo je také nevšedné je, že sa rokuje už od pondelka. Parlament väčšinou pondelky máva voľno a rokuje až od utorka. No a je to o tom, že vlastne vládna koalícia sa snaží urýchliť alebo pokračovať v tom príjmaní legislatívnych zmien, hlavne čo sa týka úradu špeciálnej prokuratúry alebo trestného zákona. Ty už si mi odpovedal vlastne na otázku, či sa ponáhľajú, zjavne sa teda ponáhľajú. Prečo sa ponáhľajú? Veď už je jasné, že to nestihli pred Vianocami. Áno, ale to nič nemení na tom, že by to chceli mať vybavené čím skôr, respektíve najmä Robert Fico by to chcel mať vybavené čím skôr a dnes už podľa mňa aj Peter Pellegrini. Takže sa do toho pustili s verbou a si povedali, že nemá zmysel to odkladať. Najvyššie tam do toho teraz spadol aj Andrej Danko, pretože Zuzana Čaputová vetovala kompetenčný zákon počas sviatkov 2. januára, myslím, to vrátila. Čím sa vlastne zablokoval vznik ministerstva cestovného ruchu a turizmu, ktoré chcel obsadiť Danko, takže on sa tiež proste ponáhla so zmenami. No ale opozícia vlastne pokračuje v tej svojej predvianočnej stratégii a teda ako keby, nenazývajme to priamo obštrukciou, ale je to proste ako keby naťahovanie tej debaty, aby nedovolila veľmi rýchlo, bez pozornosti, či už verejnosti alebo médií, vybaviť naozaj kľúčové zmeny v tom trestnom systéme na Slovensku. Funguje to? Tak dnes je útorok a včera bol v pondelok. Uvidíme, či to bude fungovať. No, v decembri to zafungovalo. Naozaj sa podarilo prekaziť Robertovi Ficovi ten jeho plán mať všetky tieto zásadné zmeny vybavené v tom období pred Vianocami a trochu ich zastrieť tými sviatkami. A aj v decembri sme hovorili, že vlastne pre opozíciu je kľúčové preniesť ten zápas do nového roka. Ten zápas pokračuje, ako sa to bude vyvíjať, či sa opozícii bude dariť nejakým spôsobom zdržiavať alebo teda upozorňovať na tie kroky vládnej koalície, ukáže len čas. Ale opozícia zvolala už aj pokračovanie protestov na štvrtok a minimálne zatiaľ z toho záujmu na sociálnych sieťach, teda s veľkým vykričníkom, že to ešte nemusí nič znamenať, ale ako vidíme, tam samozrejme je nejaký ukazovateľ, tak podľa toho záujmu na sociálnych sieťach je zjavné, že ani verejnosť úplne nevychladla cez tie sviatky a teda zápas o právny štát na Slovensku pokračuje. To, čo dnes robí celá časť slovenského politického spektra v opozícii, nás len utvrdzuje v tom, že nie je správnejšie rozhodnutie ako v januári sa pozrieť na fungovanie tejto inštitúcie, popísať, aké hrôzostrašné veci sú spojené s úradom špeciálnej prokuratúry, a na konci dňa pristúpiť k tomu, čo je štandardné európske, aj pokiaľ ide o sankcie, aj pokiaľ ide o fungovanie špecializovaných inštitúcií. Čo je koncovkou tohto snaženia? Pretože opozícii sa určite nepodarí zastaviť koalíciu, ale vlastne chce to preniesť až do predvolebnej prezidentskej kampane? No, Peter Pellegrini zhodou okolností včera vyhlásil termín prezidentských volieb. Tie budú 23. marca, druhé kolo 6. apríla. Samozrejme, natiahnutie tohto sporu do prezidentskej kampane pre tú opozíciu veľmi dôležité. Vládna koalícia má silu na to, aby tie zákony napokon pretlačila. Aj cez protesty opozície, aj cez tú parlamentnú obštrukciu, dokonca aj cez prezidentkine veto. Takže ak Robert Fico naozaj bude chcieť trvať na tom, že ide zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry, tak ako čisto formálne do toho momentu, že ten zákon schvália, sa mu to podarí. Samozrejme, potom bude rozhodovať ešte aj ústavný súd a asi už príde na rad aj oveľa väčší tlak z Európskej únie. A či už reakcia verejnosti z hľadiska nejakého premietnutia v prezidentských voľbách, alebo aj pozornosť Európskej únie si vyžaduje to, že to ten Robert Fico nevybaví rýchlo. Hej? Že to naozaj proste
ako bude sa naťahovať nejaký spor, ktorý vlastne bude upriamovať pozornosť na existenciu toho zápasu. Hej? Keby to Robert Fico vybavil proste za 2 dní, tak ako niekto si zvolá nejakú tlačovku, niekto možno niečo zakričí, ale bol by potenciál, že by to veľmi rýchlo vyšumelo. Ale tým udržiavaním toho sporu vlastne pri živote, hej, toho sporu, toho zápasu, právny štát pri živote, všetky tie inštitúcie, vrátane verejnosti, vrátane ako keby iných inštitúcií, budú mať oveľa väčší čas si všímať a uvedomovať, že aký to je naozaj problém. Včera sme sa v dobrom ráne rozprávali o prezidentských voľbách. Komplikuje toto všetko život Petrovi Pellegrinimu? Ako dovolím si povedať, že mu to komplikuje život, lebo určite si predstavoval, že tú kampaň bude mať oveľa hladšiu, že si to bude tak užívať, že bude ten ako štátnik, že bude rozprávať tie svoje prejavy a prvý medzi rovnými a chodiť na kortešačky a vystúpenia z pozície predsedu Národnej rady na rôzne podujatia. No ale teraz bude musieť veľmi vlastne aj tvrdo politicky pracovať, bude mu veľmi nepríjemné, že bude spájaný s tým dianím, bude dostávať pravidelné otázky na to dianie, bude to musieť de facto obhajovať, pretože veď to hlasujú aj jeho poslanci a dokonca realizujú jeho ministri, je to proste jeho maslo tým, že vstúpil do tejto vlády. Na druhej strane musíme jasne povedať, že tie prieskumy verejnej mienky, ktoré sú zatiaľ k dispozícii vo vzťahu k prezidentským voľbám Petra Pellegriniho, jasne favorizujú. Samozrejme, to je situácia z januára alebo z dát, ktoré boli zbierané ešte pred Vianocami a za tie 2,5 mesiaca do tých volieb sa môže udiať naozaj toho veľmi veľa. A ako keby spojenie s tým dianím v tej krajine je práve to, čo tomu Petrovi Pellegrinimu môže škodiť. Či mu to naozaj môže aj uškodiť ako keby do toho dôsledku, tak to uvidíme proste najbližšie týždne. Rozprávame sa o politickej atmosfére, ale urobme teda 2 kroky dozadu a pripomeňme si vlastne, o čo ide. O čo sa hrá, čo sú tie vlastne zákony, čo je tá novela trestného zákona, čo je ten kompetenčný zákon, čo to ten Robert Fico chce urobiť? No, sú to trochu rozdielne veci. Jedna vec je teda ako keby rovina tých trestnoprávnej oblasti, kde Robert Fico chce v prvom rade zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry, ktorý dozoruje všetky tie najväčšie kauzy spojené s jeho predchádzajúcimi vládami, jeho ľuďmi a jeho nominantami. Zároveň chce zmeniť trestný zákon, kde chce znížiť trestné sadzby najmä za trestné činy spojené s korupciou, ale aj za iné typy trestných činov, ale v tomto prípade za trestné činy spojené s korupciou a s nejakými ekonomickými činmi, čo by opäť prihrávalo alebo bolo na prospech celej tej jeho suite, ale aj ľuďom ako je Marian Kočner a ďalším. Tam ten Fico argumentuje tým, že by to malo byť len zrovnanie so stavom, ako je v západnej Európe, tak na to si len proste povedzme, že tak ako zrovnajme aj, ja neviem, partnerstva LGBT plus menšiny alebo proste zrovnajme mnohé iné veci. A zároveň veľmi dobre to povedal prokurátor Šanta, ktorý je špeciálnym prokurátorom a dokonca v tej skupine, ktorú nemôžeme nazvať, že by bol Lipšicovým človekom, ktorý povedal, že no nemôžeme znižovať tresty v trestných činoch, ktoré sú vypuklé. Hej, tresty sa môžu znižovať v momente, keď nejakú kriminalitu dostaneme pod kontrolu. No a potom takou významnou časťou je kompetenčný zákon, kde sa ako keby upravuje veľmi veľa vecí. V zásade časť z nich má smerovať k tomu, že Smer a vládna koalícia by dokázala oveľa ľahšie ovládnuť rôzne regulačné úrady. Protimonopolný úrad, úrad na reguláciu sieťových odvetví a kopec iných. A umožnila by v zásade menovať na čelo Slovenskej informačnej služby Tibora Gašpara, hoci táto nominácia by nemusela prejsť cez prezidentku. Takže ako keby Smer chcel veľmi rýchlo dokonať to ovládnutie štátu a zároveň ako keby zasanovať tie trestné stíhania, ktoré šli voči bývalým nominantom a blízkym ľuďom Roberta Fica. Prečo to Smer, alebo teda Robert Fico konkrétne, alebo Robert Fico a ľudia Petra Pellegriniho konkrétne robia? Je to iba pomsta, alebo si tu budujú predpoliek neliberálnej demokracii? K tej neliberálnej demokracii od tohto momentu ešte stále relatívne ďaleko. Hej? A
jeden z tých krokov je samozrejme preto, aby ochránili svojich ľudí. Hej? Veď to ako na tom bol založený Ficov mocenský systém, že všetci jeho verní, aj tí, ktorí sa dostali do nemilosti, v zásade stále boli pod nejakým ochranným dážnikom, lebo pokiaľ je človek pod ochranným dážnikom, tak nezrádza. Hej? Pokiaľ má garanciu, že dostane vždy nejaký pašalík, tak je verný. A na tom Robert Fico fungoval. A on teraz tých ľudí proste chráni. Hej? To sú tie zmeny v trestných zákonoch a úradu špeciálnej prokuratúry. No a tie druhé zmeny, ktoré sú v kompetenčnom zákone a to ovládnutie regulačných orgánov a aj ďalšie veci sú vlastne súčasťou výmeny moci v štáte, ktorá už ale dávno ide nad štandardnú výmenu moci. No, je proste prirodzené, že po výmene vlády dochádza k zmenám na niektorých postoch, lebo keď chce nejaká vládna moc riadiť krajinu, tak samozrejme musí ju riadiť prostredníctvom svojich ľudí. Hej, že je veľmi ťažké tam mať v zásade ľudí, ktorí sú v opozícii voči tomu, čo chcete vykonať. No ale v demokracii je dôležitý nejaký mechanizmus brzda protiváh a napríklad regulačné orgány ho už tvoria. A tým, že chce vlastne ako keby vláda Roberta Fica aj spolu s Petrom Pellegrinim a Andrejom Dankom vlastne ovládnuť všetky tie inštitúcie, ktoré vlastne tvoria ten demokratický mechanizmus brzda protiváh, tak to je to vyšlapnutie k tej neliberálnej demokracii, ako si to nazval. Ale je to vyšlapnutie, hej, to ešte nie je samozrejme dokonanie. Ale preto je dôležité v zásade na tieto dva momenty veľmi výrazne upozorňovať. Dávať najavo, že proste to je problém. Ako je správne, že časť verejnosti sa voči tomu ohradzuje a že aj ten Robert Fico proste musí vnímať, hoci to môže brať na ľahkú váhu, ale že musí vnímať, že tu je proste časť verejnosti, ktorej sa to aktívne nepáči. Hej. A to je podstatné. Ty si povedal, že majú tú sílu a dokážu to pretlačiť. Pretlačia to? Prejdú im tieto zmeny? Áno, ja si myslím, že áno, lebo to je, čo sa týka parlamentného schvaľovacieho procesu, im tie zmeny prejdú, lebo to je vlastne to, čo oni chcú vykonať. To je proste hranica, cez ktorú ten Robert Fico nechce ísť za žiadnych okolností. A tým pádom aj napriek odporu verejnosti, aj napriek obštrukcii opozície, oni dôjdu do toho, že skôr či neskôr to schvália. Čo sa bude diať potom skrz ústavný súd, skrz povedzme medzinárodné inštitúcie je druhá vec, ale nevidím žiaden dôvod, prečo by zrazu mal Robert Fico zatiahnuť ručnú brzdu. Skúsim nakresliť ten scenár. Robert Fico to pretlačil, zároveň to bude veľmi nahnevaná časť verejnosti, ktorá bude aktívne prejavovať občiansky odpor. Čo to spraví s krajinou? Ako jedna vec je, že nahnevaná časť verejnosti. No aj teraz, alebo aj počas minulej vlády tu bola nahnevaná časť verejnosti, ktorá protestovala proti covidovým opatreniam napríklad, alebo proti čomukoľvek. No ako, a s krajinou to spravilo to, že Robert Fico a Huliakovci sa dostali do parlamentu. Áno, samozrejme. No, tá krajina je proste ako silne polarizovaná. A na druhej strane vidíme, alebo tie prieskumy naznačujú, že polovica, viac ako polovica občanov je v zásade zatiaľ spokojná s vládnutím Roberta Fica. Hej? A oni samozrejme majú úplne iné kritériá na nejakom pomyselnom hodnotovom rebríčku, čo očakávajú od vládnutia. Takže ako ten hnev v tej krajine, v tej časti spoločnosti, proste, ktorá je proti krokom Roberta Fica, určite bude. Hej? Ale proste demokracie je nekončiaci proces a nekončiaci zápas a proste ten zápas alebo demokratický život neskončí schválením jedného zákona. Hej. Tu je stále o čo zápasiť, snažím sa vyhnúť slovu bojovať, lebo proste nejdeme medzi sebou bojovať, ale ako demokracia je väčšina diskusia o hodnotách a o tom, ako sa tie hodnoty realizujú. Robert Fico ich žiaľ Bohu chce realizovať takto, zatiaľ stále sa to ešte deje, nazvime to, že v demokratických mantineloch, hoci sú veľké náznaky s veľkým upozornením, že Robert Fico ich bude chcieť ako keby porušovať alebo ako keby prekračovať tie demokratické mantinely práve s cieľom, aby tú demokraciu nejakým spôsobom okresával. No ale napriek tomu, že pretlačí nejaký jeden alebo dva zákony, opäť bude treba mu ukazovať, že časti verejnosti to proste nie je povôli. No. Ty už si mi na nasledujúcu otázku vlastne trošku začal odpovedať, ale aký nás čaká politický rok, alebo
vo všeobecnosti spoločensko-politický rok? Preto si myslím, že Robert Fico chcel pretlačiť tie veci do konca roku, lebo chcel, aby tento rok trochu zavládol z jeho pohľadu taký ten pokoj. Hej, že áno, stále by to boli nejakí buriči v opozícii a časť verejnosti, ktorá by im drukovala, ale potom by to predsa boli ako tie všeobjímajúce prezidentské voľby, ktoré by ako vyhral jeho kandidát alebo kandidát s jeho podporou a potom by tu všetci tak spokojne nežili a podobne. No a to sa neudeje. Hej. Robert Fico si vychoval, hej, doslova veľmi rýchlo si vychoval tvrdú opozíciu. Sám je podľa mňa prekvapený z toho, ako sa tá opozícia dokázala zmobilizovať. Zároveň si uvedomil, že je tu časť kritickej verejnosti, ktorá nikam neodišla, použijem jeho slova, po roku 2018. A tým pádom si uvedomil, že to jeho vládnutie nebude také ľahké. Ale budeme vidieť ako keby pokračujúci spor o to, aký tento štát má mať charakter. Nie o to, aké sú jednotlivé riešenia, lebo o tom je vlastne demokracia, že sa vlastne vymieňajú vládnuce väčšiny, ktoré ponúkajú iný typ riešení, ale v zásade na relatívne zhodnutých hodnotách. Ale my teraz budeme vidieť zápas o tú podstatu, o ten charakter, o tom, kde sú tie mantinely, o tom, ako tá budúca a snáď demokracia, možno to bude úplne niečo iné, bude na Slovensku vyzerať. No, každopádne budeme to a pravdepodobne aj spoločne sledovať o tom, čo sa deje v parlamente a čo to hovorí o celom roku, ktorý pred nami ešte len je. Sme sa rozprávali so zástupcom šéfredaktorky denníka SME, Jakubom Filom. Priznám sa, aj keď mám rád komiksy, klasickým superhrdinom príliš nefanúšikujem a ani tým od Marvelu. No môjim dnešným odporúčaním je seriál Loki, asi najlepšia superhrdinovka, ako som dosiaľ videl. Tom Hiddleston je skrátka skvelý a aj keď sa musíte na dej trochu viac sústrediť, stojí za to. A to je na dnes všetko, dávajte na seba pozor. Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast denníka SME s Tomášom Prokopčákom. A pripomínam, že dnes vychádza aj nová epizóda podcastu Vizita. Thank you.